Lásku si pletieme najčastejšie s emóciou alebo s nejakým typom vzťahu. Oba prístupy si myslím, že nie sú správne. Láska je pre mňa najvyšší stav bytia. Kľudne by sme jej mohli dať prívlastok vznešená, pretože sa dokáže povzniesť nad akýkoľvek problém. Skrze lásku si uvedomujete, že každá jedna situácia má svoju príčinu a smeruje k vlastnému dôsledku. Preto dokážete vnímať svet ako orchestrálne hudobné dielo. Nie absolútne každá melódia sa vám páči a nie každému nástroju úplne rozumiete, ale viete, že sledujete vrcholné dielo, ktoré vo vás na konci zanechá hlbokú zážitkovú stopu a pokorný obdiv k jeho tvorcovi. Najradšej a veľmi jednoducho však opisujem lásku ako stav, v ktorom dovolíte a umožníte človeku, na ktorom vám naozaj záleží, aby bol šťastný aj bez vás. A rovnako mu dovolíte aj trpieť, pokiaľ nestojí o vašu pomoc. Láska totiž nie je vzťah a preto ako jediná dokáže naozaj byť bezpodmienečná.